Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu si ideme otvoriť deň 12 od kalendáru od Pokémonu a máme tu aj chrumku, ktorá nám dá určite šťastie. Cítim to. Takže dáme ju zatiaľ behať po zemi, keď bude chcieť. To je. Takže ideme otvoriť deň 12. Dobre. A poď sem, chrumka. A je to balíček. Destined Rivals. To išlo vidieť už. Chrumka sa toho bojí, takže vylez na mňa chrumka. Leze po mne, dámy a páni. Takže, poďme si ho otvoriť. Myslíte si, že nám chrumka dá šťastie, že bola pri kalendáru? Ja si myslím, že jej. Lebo má možnosť... To sa jeduje. Ste ju možno počuli, jak sa začala jedovať. Kvôli tomu, jak som otvoril balíček. Kód kartu. Stavte si, máte kód kartu. Čup. A už je zase na mne. Počkajte. Pripravím, otočím. Basic Energy, Applin, Team Rocket Zubat, Team Rocket Meowth, Dweeble, Toadscrew, Golbat, nebudem čítať Team Rocket za také. Yanma, Arven Sandwich a posledná kanta Anihila. Takže vyzerá to, že pani chrumka nám dneska nedala šťastie. Lebo asi nemá dobrý deň, jak ste počuli, že sa jeduje a skáče jedného na druhého. Takže docela chaotická, že? Panička. Teraz povedala, že áno. Neviem, či to ide ako počuť na tom videu. A možno budete párkrát počuť, jak išla počuť to jedovanie. Takže to bude všetko pre toto video. Nezabudnite dať like, odber, zvonček a uvidíme sa pri dni 13, čo tu je dole. No, trošku to daj ďalej, aby to išlo vidieť. Tam je deň 13. Takže like, odber, zvonček a uvidíme sa pri ďalšom videu a vyskúšame zase chrumku na šťastie, či bude fungovať. Čaute.